Ahojte, ako ambasádorka Lingva kvízu vám naozaj odporúčam si tento kvíz vyskúšať, pretože je veľmi dôležité sa učiť cudzie jazyky a viem to potvrdiť aj po nemecky, je wirklich sehr wichtig, Fremdsprachen zu lernen. Also habt Spaß mit diesem Quiz. Enjoy this quiz because it's very important to learn foreign languages and in French I could say probably fraternité, égalité, liberté. Ak sa chystáte cestovať do zahraničia, nezabudnite si do svojej batožiny pribaliť cudzie jazyky, pretože s tými dokážete viac. Európska únia ponúka naozaj veľa možností, ako študovať, pracovať alebo žiť v cudzej krajine. Môžete napríklad absolvovať jeden semester na univerzite v Madride v rámci programu Erasmus+, alebo ísť dobrovoľničiť do Švédska v rámci Európskeho zboru Solidarity. Jazykové zručnosti predstavujú dôležitú výbavu dospelých pri vstupe na trhu práce a zároveň každému človeku umožňujú lepšie poznávanie rôznych kultúr, národov a umožňujú mu širšiu sociálnu interakciu než na národnej úrovni. EPALE Slovensko a Národné centrum Europass vás pozývajú zapojiť sa do tohto ročného Lingva kvízu a otestovať si svoje vedomosti o jazykoch a jazykové zručnosti. Lingva quiz, to je zábavný jazykový online quiz, vďaka ktorému si preveríte znalosti o cudzích jazykoch a dokonca aj o tom svojom. Každý deň od 24. septembra do 23. oktobra 2021. Hrá sa online na stránke quiz.lingvafest.sk. Účasť je bezplatná. Hrajte, koľko len chcete. Jedna hra, to je 12 otázok z 12 kategórií a na každú otázku máte maximálne 20 sekúnd. Čím menej chýb a čím rýchlejšia odpoveď, tým viacej bodov. Pre koho? Pre všetkých. Pre študentov stredných škôl, pre študentov vysokých škôl, ale aj pre dospelých. Vyskúšajte náš Lingva quiz. Stojí to za to.